Boris, prostredníctvom našej stránky na Facebooku sme dali možnosť fanúšikom položiť vám otázky podľa ich výberu. Prišlo nespočetné množstvo otázok, z nich sme vybrali 3 najlepšie a najčastejšie sa opakujúce. Prvá otázka, Boris, na teba je: Slovan sa vždy prezentoval na domácom ihrisku ofenzívnou nátlakovou hrou. Prečo Slovan hrá momentálne iba na jedného útočníka, keď je evidentné, že Šebo sa vpredu sám trápi? Tak myslím si, že je super, že máme toľko trénerov na Slovensku, takýchto kompetentných, ale ne, bez srandy. Samozrejme nás to mrzí, že možno tá naša hra v ofenzíve možno nie je podľa našich predstav, ale myslím si, nikdy to není o tom, akým systémom hráte. Jednoducho sú dneska mužstvá, ktoré hrajú s jedným centrálnym útočníkom, my takisto. Jednoducho potrebujeme možno väčšiu podporu krídiel, to ma možno nefunguje. Vypadli nám ofenzívni krajní obrancovia, má to aj svoje dôvody a samozrejme je to aj v tom, že jednoducho určite sa neprezentujeme ofenzívne takou hrou, ako by sme sami chceli. Takže, ale určite to není v hernom systéme. Tréner Vlado Weiss sa vyjadril, že mužstvo nie je dobre kondične pripravené, respektíve, že je kondične zanedbané. Aký tréningový proces zvolíte, možno v zimnej časti alebo kedy, aby hráči boli na jarnú časť a leto kondične pripravení? To vždycky, samozrejme, Vlado vychádza z toho, že ja si jednoducho myslím, že na to, aby mužstvo išlo do Európskej ligy hrať, tak potrebujeme, aby bolo to pripravené. Sú určite objektívne príčiny. V lete mužstvo mohlo krátku letnú prestávku. V podstate od júla hrá každé 3 dní zápas, takže toto určite ovplyvnilo. Samozrejme, musíme jednoducho, v zime máme viac priestoru. Možno Vlado to určite myslel tak. Sami už teraz sedíme nad tým, aby jednoducho tá zimná príprava bola lepšie naplánovaná a určite na to, aby sme hrali takýto rytmus, všetci vidíme, že mužstvo musí byť to pripravené. Musíte mať až šťastie, aby neboli zranení hráči, ale súhlasím s tým, že jednoducho tie zápasy nás stoja hlavne veľa síl v Európskej lige a potom nám to možno trošku chýba tá šťava v domácej súťaži. Tretia otázka od fanúšikov. Posledné týždne sú pre mužstvo dosť náročné. Hráme aj 3 zápasy týždenne, ako sa hovorí vlastne tzv. Anglický týždeň. Otázka na vás, prečo nedostali šancu v takomto nabitom programe odchovanci, respektíve mladí hráči aspoň v líge, napríklad konkrétne spomínaní hráči ako Černák, Grendel, Kolčák? Tak Aďo v podstate dostal šancu, 1-2 krát nastúpil, ale treba si uvedomiť, odkiaľ sme ho vytiahli naozaj to mužstvo. Myslím si, že má svoju kvalitu a dneska sú to tak náročné zápasy. Vidíme, že tá Slovenská liga v podstate každý, či Trnava, Žilina chcú využiť jednoducho náš nahustený program a jednoducho si myslím, že my to potrebujeme momentálne hlavne s tými najskúsenejšími hráčmi nejakým spôsobom prekonať, pretože tá Európska liga sme jediní, ktorí sú do decembra súťaží a z tohto pohľadu samozrejme vsádzame v danom momente na hráčov, ktorí sa nám zdajú byť v najlepšej forme. Nie je to o tom odchovanci. V podstate máme svoju predstavu o tom, ako má klub vyzerať aj mužstvo, ale to není vôbec o tom, kto odkiaľ je. Hej. Samozrejme Slovan vždycky mal odchovancov, ale si myslím, že toto nie je teraz momentálne, by som povedal, parketa pre nás dvoch, pretože my sme tu 2-3 mesiace. Ja si myslím, že ten káder sa budoval už ďaleko skôr. My sme určite prví tí, ktorí sme možno dneska Aďa Černáka vytiahli. A samozrejme, ja si myslím, že chalani musia byť trpezliví. Ja si myslím, že máme dosť kvalitné mužstvo, tie naše výsledky a hra musí byť lepšia a jednoducho preto budeme všetci pracovať. Jasné. A teraz posledná otázočka už k blížiacemu sa zápasu doma proti Banskej Bystrice. Na pasienky pricestuje Banská Bystrica. Momentálne je v laufe, v slovenskom pohári postúpila cez Trnavu. V poslednom ligovom stretnutí porazila doma Prešov 2-0. Aký zápas možno očakávať vlastne proti Banskej Bystrici? Tak ja si myslím, že my sa musíme pozerať na seba a vidieť, že tá liga je veľmi vyrovnaná. Bystrica vyradí Trnava, Trnava porazila nás. Jednoducho každý pôjde proti nám na 110%. To si musia v prvom rade hráči uvedomiť. Dneska hrať za Slovan znamená to, že pre každého z nás alebo pre každého z nich je to zápas proti komu bude stať súper, alebo proti nám bude stať súper, pre ktorého je to možno zápas aj s Rímom alebo s Paris Saint-Germain. A ja mám pocit, že niekedy si možno toto na ihrisku neuvedomujeme a niekde tie maličkosti podceníme a potom nás to možno stojí body a aj možno takú pohodu a to sa jednoducho musí zlepšiť. Boris, ďakujem a silno zajtra držíme palce. Pohode, díky.